Je streda 7. jún, pripravili sme najnovšie správy. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes zúčastnil na otváraní novej vzletovej a pristávacej dráhy na letisku Nikola Tesla v Belehrade. Pri tej príležitosti povedal, že belehradské terminály sa rozvíjajú a napredujú najrýchlejším a najmodernejším spôsobom a že letisko sa stalo jedným z najkrajších nielen v juhovýchodnej Európe, ale aj celkovo v Európe a je to dôležité, pretože prvý dojem z cudzej krajiny, ktorý si návštevník vytvára, je práve na letisku. Zároveň dodal, že počas prvých troch mesiacov v tomto roku vzrástli príjmy z cestovného ruchu o 40% v porovnaní s prvým trojmesačím vlani. Na tomto letisku na novej pristávacej dráhe dnes pristálo lietadlo, v ktorom sa viezla prezidentka Indie Drupadi Murmu. Prezident Vučić ju slávnostne privítal a jej oficiálna návšteva Srbska bude trvať do 9. júna. Špeciálny poverenec Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák povedal, že násilie nie je nikdy priateľné a že je potrebné urýchlene nájsť politické riešenie krízy na severe Kosova. Zdôraznil, že oceňuje snahu prezidenta Aleksandra Vučića prispieť k nájdeniu takého riešenia. Ako uviedlo srbské predsedníctvo po stretnutí srbského prezidenta s medzinárodnými predstaviteľmi, Vučić zopakoval plné odhodlanie Srbska viesť dialog s Prištinou do dosiahnuť kompromisné riešenia pre lepší život a vzťahy medzi Srbmi a Albáncami a ako najdôležitejšie zdôraznil bezpečnosť našich ľudí na Kosove. Už len zajtra do 19. hodiny je možné odovzdať na polícii nelegálne alebo už nepotrebné zbrane a strelivo, a to v rámci akcie Odovzdajte zbrane. Bojana Otovičová a Pianovičová z ministerstva vnútra avizovala, že od začiatku akcie až doteraz bolo odovzdaných viac ako 78 tisíc zbraní a mínových trhavín. Dodala, že odovzdaných bolo aj takmer 2 milióny 693 tisíc kusov streliva. Kvôli plánovaným prácam na elektrickom vedení DV s napätím 110 kV dnes aj zajtra v čase od 9.40 do 13.40 bude odstavená železničná doprava v časti Nová Pazova, Stará Pazova, pretože na kontaktnej sieti v tomto úseku bude vypojené napätie, zverejnili zo spoločnosti Infraštruktúra železníc Srbska. Počas týchto dvoch dní bude zmenený interval jazd vlakov v smere Belehrad Nový Sad a Belehrad Šíd. A ako sa ďalej píše vo vyhlásení, pre cestujúcich, ktorí využijú jazdu práve v tomto čase, nie je zabezpečený náhradný autobusový prevoz. Alexander Bako zo Strediska kultúry Stará Pazova priblížil kultúrny program na mesiac jún, z ktorého dávame do pozornosti tieto podujatia. Zajtra v predsieni divadla o 19. hodine je na programe koncert profesorov hudobnej školy Teodora Tošu Andrejeviča z Rumy, vysunutého pracoviska v Starej Pazove, a 14. júna sa obecenstvu predstavia aj žiaci tejto školy, tiež v predsále divadla o 18. V sobotu bude v divadle prebiehať 29. ročník detského divadelného festivalu 3x D. Začína o 10. hodine a na programe sú 4 predstavenia a tiež zaujímavé aktivity počas prestávok. Oblastná prehliadka hudobnej tvorby pre dospelých je naplánovaná na 17. jún o 10. hodine v divadle. V rovnaký deň o 20. budú mať v divadle koncert členovia orchestra Tamburica Pazova. 22. jún o 19. hodine v predsále divadla vystúpia Radko Boravac, hrať bude na tamburici, a Zorica Opačičová na klavíri. A ešte jeden koncert 28. júna v predsále divadla o 19. hodine, záverečný koncert žiakov hudobnej školy Ľubinka Laziča. Pravidelne v Starej Pazove v kine sa premietajú po 2 filmy v pondelky aj utorky, o 18. film pre deti a o 20. titul pre starších divákov. Ako povedal Bako, v príprave je aj tohto roku pazovské detské kultúrne leto. Pôjde o divadielka na námestia pred divadlom. Podujatie, ktoré sa už rokmi stalo tradičným, humanitárny spomienkový turnaj Nikola Vulinovič, sa bude tohto roku konať po piatýkrát. Toto podujatie realizuje organizácia Zagrli srdcem Nikola Vulinovič, čím sa zachováva spomienka na mladého staropazovčana, ktorý podľahol rakovine. Organizácia sa snaží nie len o každoročné pripomenutie si tohto bojovníka, ale chce aj pomôcť deťom, ktoré trpia touto diagnózou. Ako pre RTV Stará Pazova vysvetlil jeden z organizátorov spomienkového turnaja,
Maja Ilija Denič, už je otvorené prihlasovanie futbalových skupín do súťaže. Za 7 dní sa prihlásilo 23 skupín. Maximálny počet bude asi 32, tak ako aj v lani. A prihlasovanie je možné do 25. júna. 26. bude žrebovanie poradia zápasov a turnaj začne 29. júna. Hrať sa bude na betónovom ihrisku na štadióne Jednota. Prihlasovanie je možné na telefónnych číslach, ktoré sú zverejnené na Instagrame alebo na webovej stránke organizácie Zagrli srdcem Nikola Volinovič. Úroveň turnaja sa z roka na rok zvyšuje. V lani sa vyzbieralo na humanitárne účely cez 1 000 000 dinárov a aby bol tento ročník ešte lepší, potrebujú aj mnohých sponzorov, ktorých vyzývajú, aby sa ozvali, ale potrebujú aj dobrovoľníkov, ktorí by pomáhali pri organizácii. Turnaj bude končiť 10. júla, kedy si verejnosť pripomína výročie úmrtia Nikolu Volinoviča. Počasí v týchto dňoch žiadna veľká zmena. Zajtra očakávame opäť oblačné počasie s občasným slabým dažďom. Teploty od 16 do 24 stupňov a slabúčky vietor pocítime zo severovýchodu. Aj počas následujúcich dní rovnako s teplotami do 26 stupňov. A ešte meninová rubrika. Dnes vo Vojvodine oslavujú sviatok mena Borislav a Robert. Zajtra Medard. Všetko najlepšie. A všetkým vám príjemný zvyšok dňa. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.